Už len pár dní zostáva na to, aby ste mohli voliť zo zahraničia. Nezabudnite, že ten rozhodujúci termín je 10. január 2020. Dovtedy je potrebné, aby ste vyplnili takéto tlačivá, ideálne elektronicky na stránkach Slovensko Digital alebo napríklad iniciatívy Srdcom doma. Pričom rozdiel je v tom, či vyplňate tlačivo, ktoré je pre Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, to za predpokladu, že nemáte trvalý pobyt na Slovensku, alebo potom, či vyplňate tlačivo, ktoré je pre vašu obec alebo mesto, odkiaľ dostanete takéto hlasovacie lístky a kam ich potom aj zasielate za predpokladu, že teda máte trvalý pobyt práve v tomto meste alebo v tejto obci. Áno, viem, že toto nie je zrovna ideálny spôsob, ako voliť. Áno, uvedomujeme si, že v 21. storočí sú aj o mnoho zaujímavejšie možnosti. Napríklad v takom Estonsku volia elektronicky už od roku 2005. Ale bohužiaľ v tomto volebnom období sa nám nepodarilo, napriek môjim opakovaným pokusom tu v Národnej rade presadiť zjednodušenie takejto voľby. Aspoň napríklad cez konzuláty alebo veľvyslanectva. Aj o tom sú práve voľby do Národnej rady, ktoré nás čakajú 29. februára. Aj o tom sú vaše možnosti v budúcnosti, napríklad pri voľbe prezidenta Slovenskej republiky, voľba do Európskeho parlamentu, regionálnych alebo dokonca komunálnych voľbách. Takže prosím, nenechávajte si to na poslednú chvíľu, pretože najneskôr do 28. februára musia byť vaše hlasovacie lístky odoslané späť na Slovensko, aby boli tieto započítané vo voľbách 29. februára 2020. Verím, že vaša voľba bude úspešná a že spoločne dosiahneme na Slovensku adekvátnu zmenu.